dag. Min vän, av sin hela ljus. Min vän, vill du ha vår ro? Sjunger, av sol och dag. Jag är gudgit min, en snäck latton. Man skrev i slattatton och min lago. Och ta upp i stället och marsch i gång. Mitt ung och dag. Helt i vetten i detta idan som trots allt. Och liksom ropet sig i mente ut tillfällig. Isch med grig och sånt all. Aj, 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 aj. Solan är dal och med pendul och gitarr. Na, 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 na. Och sinem samlet och vatt. Össet och dal. Jag älskar det mycket. Min kur mig är inte tid. Är det stämmer du ser skirs i slang och lägg där du. Om min kur och zamer till. Aj, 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 aj. Solan är dalom, men pendul och gitarr. Na, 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 na. Och sidan samvett och vatt. Öster tar, tar, tar. Hojtut oremi Sjuga doktu Izzot bestem mektur de ofi Reljutut o hejt feli. Aj, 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 aj. Sola te dolo Te pendu o gitar. Na, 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 na. O si vet zavet Čo Húsulj a vágt,
Szemeim már megbíján a hajnal, a fekete is lehet.
Köszönjük szépen! Ez volt a mi kis műsorunk. Táncos Jankó Krisztián! Ez volt a Rigó Family. Milé dámy, vážení páni, občianske združenie Pierdo v spolupráci s mestom Šamorín vyhlásilo talentovú spevácku súťaž Hudba v duši. Finále tejto veľkolepej súťaže práve začína. Hölgyeim és uraim, mindenkit nagy-nagy szeretettel köszöntünk. 6. alkalommal vagyunk itt a Somorjévárosi Művelési Központban, a Lelkünkben a zenet, énekes és zenei tehetségkutató verseny döntőjében. My sme veľmi radi, že vás 6. ročníkom tejto naozaj úžasnej súťaže môžeme sprevádzať opäť Kováč Kopáň. És Inka Galbáčová. V úvode ste mali možnosť počuť krásne rytmy cigánskej hudby v podaní Rigó Family. És hát a Rigó Family-t hallhatták, és azt is el kell, hogy mondjam, hogy ennek az egész tehetségkutató versenynek a megálmodója és az atya nem más, mint Rigó Sándor. Egy nagy tapsot kérnénk neki. Veľký potlesk pre Alexandra Rigóa, ktorý zorganizoval túto súťaž a organizuje ju už 6. rokom. Sme veľmi radi, že do veľkého finále prešlo naozaj
jeden z tých najlepších účinkujúcich, konkrétne traja chlapci a tri dievčatá, budú bojovať dnes o vašu priazeň, nielen o vašu, ale samozrejme o to, ako ich bude hodnotiť porota. Pretože dnes získa len jeden tú hlavnú cenu, odozdávať sa bude len prvé miesto. Povedzme si niečo k pravidlám súťaže. Prvé kolo bude patriť spevákom, ktorí si vybrali samozrejme jednu pesničku do prvého kola s klavírnym sprievodom Ernesta Mezeja. A po ňom bude nasledovať samozrejme druhé kolo, ktoré bude výnimočné tým, že dnes prvýkrát po tých 6 rokoch sme sa rozhodli, respektíve organizátori sa rozhodli, že toto druhé kolo oživia konečne živou kapelou Matia Boys. Takže dnes budú speváci a mnohí si splnia svoj sen, pretože budú mať možnosť spievať so živou kapelou, ktorá prišla, Matia Boys. Hatan kerültek be a döntőbe, 3 fiú és 3 lány. És hogy mi a különlegessége az idei verseny döntőjének? Nem más, mint az, hogy nem csak az első körben zongora kísérettel fognak majd énekelni a versenyzők, ugyanúgy, mint az elmúlt években. Viszont a második körben élő zenei kíséretet, élő zenekar fogja őket kísérni, nem zenei alapokra fognak énekelni. És aki kísérni fogja őket, az nem más, mint a Matia Boys. Teraz by som poprosila, aby prišiel na pódium viceprimátor mesta Šamorín Čaba Oroz, ktorého poprosíme o slávnostný príhovor a otvorenie talentovej speváckej súťaže Hudba v duši 6. Üdvözöljük körünkben Somorjaváros alpolgármesterét, Orosz Csabát, és megkérnénk, hogy mondjon egy-két szót az egybenütőben. Köszönöm szépen, kedves vasárnap délután kívánok mindenkinek, engedjék meg, hogy mindenkit üdvözöljek úgy a magam nevében, mint a város egész önkormányzata nevében. Elsősorban szeretném megköszönni a szervezőknek és legfőképp Sanyinak, hogy meghívott ma ide, és pár szóval üdvözölhessem önöket. Legfőképp azt szeretném megköszönni, hogy most már 6. részben szervez egy ilyen fantasztikus délutánt. Én úgy gondolom, hogy az önkormányzat nevében elmondhatom, hogy nagyon örülünk, hogy ilyen rendezvényeket támogathatunk. Én úgy gondolom, hogy ez a kötelességünk egyben. Pekný deň vám prajem všetkým, dovolte, aby som vás pozdravil tak mojom mene ako menej celej samosprávy nášho mesta. V prvom rade by som chcel poďakovať usporiadateľom, hlavne Šanimu, že už 6-krát uspriadúva také významné a krásne podujatie, aké je tento dnešné podujatie. Za samosprávu môžem povedať, že sme radi, že môžeme podporiť takéto akcie, je to aj našou povinnosťou. Mají dýrtán hosky Vánok Önöknek, fantastiku za najelment. Dovolte mi, aby som vám v tomuto dnešnému dňu poprial krásny hudobný zážitok. Ďakujem pekne za slovo. Köszönjük szépen, Orosz Csabának! Ďakujeme pekne, Orosz Csaba. No a teraz my už pristúpme k tomu, povedali sme si pravidlá súťaže, bude nás čakať veľmi vážne rozhodnutie a hlavne to vážne rozhodnutie bude na členoch poroty a tú porotu si teraz aj predstavíme. És akkor jöjjenek a žúri bemutatása. Erika Forgáč, charizmatická a priamočiara dáma, často ju možno vidieť na rôznych kultúrnych podujatiach ako spevačku a ako moderátorku, zasadne dnes do porocovského kresla ako predsednička poroty. Ahoj, Erika. Mária Bundová, őt egészen biztosan ismerhetik még hozzá. A tévéből 2006-os szupersztár második helyzetje és az egész ország a szívébe zárta. Köszöntünk itt. Juraj Turtiev, slovenský bluesman, ktorý sa viac rokov, veľmi veľa rokov už venuje alikvotnému a hrdelnému spevu, nie však len alikvotným spevákom, ale aj performerom, ktorý využíva alikvotné spevy v viacerých hudobných štýloch. Je tiež hudobným autorom šamorínskych veršov. Ahoj, Juraj. És üdvözöljük körünkben a szintén Somorjai Marta Galbácsovát, a Szankta Mária énekkar alapítója, a mai napig az ének és a zene aktív részese életének, napjainkban a rádióban is hallható a hangja, mint műsorvezető. Tak, milá porota, budete to mať dnes ťažké, pretože vás čaká 6 finalistov. Samozrejme, sme veľmi radi, že ste prišli povzbudiť vašu rodinu, vašich blízkych priateľov, ktorí sa odhodlali a prišli až sem, dostali sa až do finále, takže myslím, že môžeme v úvode povedať, že všetci sú veľmi, veľmi dobrí. No a na to, aby možno trochu odbúrali trému, tak
zaznie jedna spoločná pieseň, ktorá vznikla, tuším, pred 2 rokmi. Hudba v duši, bolo to veľmi zaujímavé, pretože sme to naspievali aj my, organizátori, moderátori. A dnes to budú pre vás spievať finalisti. Takže vystúpi 6 finalistov. Dovolte mi, aby som ich pozvala na pódium. Lentulaj Krisztián. Fitos Péter. Ricsi Kuruc. László Enikő. Gróf Alexandra. És Tehlárik Viktória. Egy nagy tapsot nekik! Vannak álmaid, te is úgy élsz, ahogy én, mégis én állok itt fenn, a világ legtetején. A szájaim kinőttek, a zene repít fel, a lelkemben érzem, ezt neked is életnek kell. Na vártam már, azt, hogy itt legyek vele, hogy lássam a nagy világ. Legyúdnak a fények, a színpad csak az enyém. Mindenki csak néz, hogy én itt állom, a világ legtetején. A lelkünkből a zene csak neked szól, ha te is ezt nézed, csak akkor jó. A lelkünkből a zene csak neked szól, erre vártunk. Zdá mi, že s touto piesňou snívanie hrou. Narastli mi krídla, tón mi voňa deň. Hudbu v duši cítim, aj ty ju cítiš, viem. Zatálo mi už dúžil, prežiť tento deň, prežiť tento deň. Každý stále spozná, že splním sa tvoj sen. Žiari jasných svetiel, preplnený sál, piesem všetkých hladí a cítiš sa, ó, ako kráľ. Duši mi hudba, lech pre teba zrie, zachyťte tóny, tak ako vieš. Duši na piesem, lech pre teba zrie, miliu s láskou, ó, nie. Dámy a páni, tak toto sú tohtoroční finalisti Hudba v duši 6. Hölgyeim és uraim, a döntősöket láthatják. 3 fiú és 3 lány, vagy 3 fiatalember és 3 úrihölgy. Slovensko je plné mladých, šikovných ľudí, ale samozrejme chýba istá dávka energie, ktorá musí osloviť vás a hlavne porotu. A preto tu sme, aby sme odštartovali teraz v tejto chvíli prvé kolo. És akkor hamarosan kezdődik az első kör.
ahol zongora kísérettel fognak énekelni az egyes versenyzők. De mielőtt még kezdődne, elmondanánk, hogy ki is az, aki kíséri zongorán őket. Ernest Mezei, veľký potlesk pre tohto mladého muža, môjho dobrého kamaráta, kolegu, ktorý od malička hrá na klavíri. Tento hudobný nástroj je k nemu veľmi prirastený a musím povedať, tak ako aj Erika sa zmienila na jednej sociálnej sieti, že túto spevácku súťaž vysoko poznáša práve svojou hrou na klavíri. Ernest je veľmi skromný, ja ho poznám už naozaj veľmi dávno, ešte sme sa na konzervatóriu zoznámili a vtedy už bol veľmi skromný, ale môžem povedať, že je to naozaj klavírny mák. Mozart 21. storočia, nie je mu cudzí žiadny štýl a sme veľmi radi, že môže korepetovať a sprevádzať rôzne súťaže. Už je s tým ročníkom Hudba v duši 6 a samozrejme korepetuje a sprevádza aj spevácky zbor Sankta Mária v Šamoríne. No a môžem o ňom povedať toľko, že z počutia zahrá čokoľvek, dámy a páni. Veľký potlesk pre Ernesta Mezeja. Mezei Ernő, a Somorje Németh Savarinszky Művészeti Alapiskola tanára, egy sokoldalú zenész, és mindent elmondott már Inka róla. Én talán annyit mondom, hogy kint nevettünk Ernővel, hogy már ő is ugyanúgy, hogy mi ketten, ő is a leltári számot fog már kapni, hiszen itt van velünk a kezdetektől. Még egy hatalmas tapsot kérnék Ernőnek. Ernest má veľmi rád čokoládu, karamel a bombóny, to môžem o ňom prezradiť, ale to nepatrí samozrejme ku klavírnemu umeniu. Vyštudoval na Vysokej škole muzických umení hru na klavíri, no a okrem toho, že ovláda tento hudobný nástroj, tak vynikajúco hráva aj na cimbale. És akkor következzen is az első versenyző, aki nem más, mint Fitos Péter. 34 éves, 2009-ig Somorján élt, majd elköltözött Nagyfödémesre, ahonnan a felesége is származik. Egy 3 éves kisfiú boldog édesapja, a zenével komolyabban 3-4 éve foglalkozik, amikor is családja unszolására jelentkezett a nagyfödémesi Dalolj velünk zenei vetélkedőbe. Azóta rengeteg falunapon fellépett, de szerepelt a magyarországi X-faktorban is. Szeretne profi énekes lenni. Ma egy Richard Müller és egy Edda dallal készül. Dámy a páni, dovolte mi, aby som vám predstavila prvého súťažiaceho, ktorým je Peter Fitoš, 34-ročný mladý muž. Do roku 2009 býval v Šamoríne, potom sa odsťahoval do Veľkých Uľan, odkiaľ má manželku. Má 3-ročného syna. Pracuje v gastronómii v luxusnej reštaurácii Liliviano v Bratislave ako hlavný čašník. Hudbe sa aktívnejšie venuje asi 3-4 roky, kedy ho na podnet jeho svokry oslovili, či by nechcel vystúpiť v zábavno-hudobnom programe Spievaj s nami vo Veľkých Uľanoch. Odtedy viackrát vystupoval na obecných podujatiach. Peter bol účastníkom maďarského X-faktoru. S hudbou má však dlhodobejšie plány. Rád by chodil vystupovať a jeho snom je stať sa spevákom podobného kalibru, ako je napríklad tuto môj kolega vedľa, alebo Imre Vatkerty či Drži Ďort. Prezradil nám, že by rád vystupoval aj v nejakej rockovej opere. Spieva teda hlavne rock a pop. A dnes mu nebude cudzí ani slovenský interpret, pretože do prvého kola si vybral pieseň od Richarda Müllera Nebude to také ľahké, drahá. A színpadon Fitos Péter. Tak vrav,
povedz, čo máš s ním. Nebude to také ľahké, drahá. Mňa sa nezbavíš, tým sa lúč. Nebude to také ľahké, drahá. Nemôžeš ma vymeniť ako dúč. Som tvoj. Vraj trháš moje fotky, majetok náš rozdelí až súd. Ja exujem veľké vodky, márne sa snažím zachovať kľud. Sme si súdení, ja nemôžem žiť bez ženy, ja nemôžem žiť bez teba, to mi ver. V kostole pred Pánom sľubovala si nám dlho nekonečnú lásku, vernosť, mier. Dámy a páni, Peter Fitoš odštartoval dnešné finále, slávnostné. Mal si o to ťažšiu pozíciu, Peter, ale ja sa ťa hneď opýtam otázku. Spieval si túto pieseň manželke, keď ste mali nejakú krízu napríklad? Raz, dvakrát som spieval. Takže nebola to úplná premiéra. Olyan jó Peti mellett állni, mindig emelkedek így mellette. Hát Peti, nebude to také ľahké a žűrinek, azt hiszem. Takže milá porota, máte slovo. Várjuk a žűrit. Jeden, dva, počuť ma. Peknú nedelu, gyönyörű vasárnapot kívánok mindenkinek. Én fogok magyarul beszélni, jó? Mert többiek talán szlovákul. Nehéz elsőként fellépni. És nagyon örülök, hogy a Péter vállalta, illetve megkapta ezt elsőséget, mert nagyon felnőttesen tud viselkedni, és énekelni, és átadni. Megértette, hogy miről énekelt. Azt írtam ide magamnak, hogy nagyon szépen föl volt vezetve az egész. Kitöltötted a színpadot. A zongoristával abszolút összhangba voltál, nekem nagyon jól átjöttek nem csak a szavak, hanem maga az érzés is. Hogy nem nehezteltél erre, mert ez nem egy könnyű dalszöveg, de nem nehezteltél rá, tehát abszolút szépen átadtad, átbeszélted, tehát hozzám szóltál. Köszönöm szépen. Köszönöm. Ďakujem pekne, ďalší. Ja by som len doplnila Eriku, všetko súhlasím, čo povedala. Peter, vy ste si zvolili pieseň, ktorá aj o niečom hovorí. Má nejaký zmysel, je to príbeh, je to názor, je to príhovor. A spievali ste ju len s klavírnym sprievodom, čo nie je ľahké. Aj keď ten klavír naozaj výborne vyplnil, čo sa týka samotného sprievodu, ale vy ste to naozaj vynikajúco zvládli. Pretože
ste podali výkon, kde poslucháč bol nútený premýšľať aj nad zmyslom tej piesne. A vy ste ju aj, ja to poviem tak, zahrali. Uverili sme vám to, ako keby to bol naozaj ten problém, o ktorom ste spievali, takže naozaj to nebude ľahké hodnotiť. Ďakujeme veľmi pekne. Vyjadri sa niekto ďalší. Ja sa iba pripojím jedným slovom. Bolo to veľmi dobré. Ďakujem pekne. Ďakujem. Köszönjük szépen. Všetko tu bolo povedané. Drahý Peter, tak akože takto vysoko nahodiť latku, ďakujem pekne. Tí, čo prídu po vás, tak nebudú to mať ľahké, drahý Peter. Ďakujem pekne. Nebudú to mať ľahké. Köszönjük szépen akkor a zsűrinek. A színpadon volt Fitos Péter. A my pokračujeme s ďalšou súťažiacou, ktorá sa volá Enike Láslo, 17-ročná študentka z Trhovej Hradskej. Spevu sa venuje 3-4 roky, avšak bez odborného vedenia. Rada vystupuje však na pódiu. Prezradila mi, že túto súťaž by chcela vyhrať, aby si dokázala, že naozaj spievať vie a môže si v tomto smere veriť. V jej podaní si dnes budete môcť vypočuť Little Mix, Little Me s klavírnym sprievodom. Egy fiatal 17 éves vásárúti tanuló László Encsit köszönhetjük hamarosan a színpadon. 3-4 éve kezdett el komolyabban foglalkozni az énekléssel. Nagyon szeretné a ma esti zenei vetélkedőt megnyerni, hogy bebizonyítsa önmagának, hogy tud énekelni, és helyes az az irány, amin elindult. Sok sikert, Encsi!
Laszlo Enike a jej precítená romantická skladba Little Mix, Little Me. Ako sa ti spievalo? Hoď on vod. Encsi, nagyon jó volt, nagyon szép volt. Nem is tudtunk beszélgetni mi ott hátul. Egyfolytában te hangodra figyeltünk, gratulálunk mi is. De következzen a zsűri. Ők se tudnak megszólalni. Sú bez slova, paralizovaní. Milá Enike, tak mne sa veľmi páčilo tvoje vystúpenie. Pekne si robila s dynamikou. Bolo trošku cítiť, že máš trému, ale tak kto nemá, že? Takže to je v poriadku. Malé neladenia boli, ale aj to je v poriadku, pretože pred toľkými to ľuďmi vystupovať, to je... Pesnička bola zaspievaná fakt pekne, krásne, nežne, tak ako človek v tvojom veku, a ako aj vyzerá a jak pôsobí na nás. Takže ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Toto je strašne ťažká pesnička. Abnormálne ťažká. Ono to možno tak nevyzerá, ale fakt je to veľmi ťažká skladba a popasovala si s ňou veľmi dobre. Boli tam určité nedostatky, to máme asi všetci, pokiaľ nestojíme v štúdiu, lebo aj tam robíme veľa chýb. Ale dôležité je to, že ja som ti to uverila. A preniesla si to tam, kde to malo prísť, čiže k nám. Ďakujem. Ďakujem. Ja iba dodám, že naozaj tie city tam boli a takisto si sa veľmi, veľmi dobre pohybovala na tom javisku. Takže skutočne si sa snažila predať tú pieseň čo najlepšie a bolo to pekné. Ďakujeme. Ďakujem. Erika? Ott voltam a próbákon. Jobb volt a próbán. Egy kislányból egy díva jött ide most elém. Volt szerencsém őt meghallgatni többször is. Fantasztikus hangszíne van. Egy megjegyezhető. Ereje van a hangnak. Gradálni tudja, dolgozni tud vele. A félelem most nagyon sok blokkot állított. De szerintem azt te is érezted. Tehát mindig egy kis fél hanggal odébb voltál, ahol kellett volna. Annak ellenére a érzelmeket ki tudtad hozni, nem csak belőlem, hanem szerintem sok mindenkiből. És mindenkinek ajánlom megfigyelni Enikőt a második számnál, mert az lesz az övé. Köszönjük szépen! László Enikő! Köszönjük, Encsi! A ideme ďalej. Ako tretí v poradí sa vám predstaví najmladší súťažiaci Kristián Lentulaj, ktorý má len 14 rokov. Od 6 rokov hrá na klavíri, od 9 začal aj spievať a pred 3 rokmi sa mu podarilo dostať do súťaže School of Singing, ktorej sa prebojoval až do finále. O 2 roky neskôr sa Kristián objavil v seriáli Starshot, malej show po boku Sandy. V budúcnosti by sa chcel vážne zaoberať hudbou a v stredoškolskom štúdiu by rád pokračoval. Možno aj na konzervatóriu. Jeho snom je mať vlastnú kapelu, ale dnes si s tou kapelou zaspieva v druhom kole, ale ešte predtým v prvom kole vám zaspieva s klavírnym sprievodom krásnu skladbu Mad World od Garyho Julesa. Lentulaj Krisztián következik hamarosan itt a színpadon. Krisztián 14 éves, nagyon fiatal srác. 6 éves kora óta zongorázik, 9 éves korától pedig énekel is elkezdett komolyabban foglalkozni. 3 évvel ezelőtt a School of Singing vetélkedőben egészen a döntőig jutott. Egészen komolyan gondolja az éneklést, és szeretne minél tovább jutni az életben ezzel. Nagy álma egy önálló zenekar. Hölgyeim és uraim, fogadják sok szeretettel Lentulaj Krisztiánt! Faces bright and early for the daily rain.
this is going nowhere, going nowhere. And the tears are filling up the glasses. No expression, no expression. On my head, I wanna drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow. And a funny kind of funny, a funny kind of sad. The dreams are rich and dying, not the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. People run in circles, it's a very, very mad world. Mad world. Children waiting for the day they feel good. Happy birthday, happy birthday. When the feeling waited, every child should sit and listen, sit and listen. Went to school and I was very nervous. No one knew me, no one knew me. Hello teacher, tell me what's my lesson. Look right through me, look right through me. And a funny kind of funny, a funny kind of sad. The dreams are rich, I'm dying, not the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very mad world. Mad world. Mad world. Mad world. Lentulaj Kristián. Kristián, ty si tak vyrástol, ja si ťa pamätám ako malého chlapca, keď si prišiel do zábavno-obchodného centra Max v Dunajskej strede s mamičkou a dostal si cukríky a čokolády a hral si na klavíri a mal si taký jemný detský hlások, ako teraz má môj syn a neuplynulo ani veľa rokov a ty spievaš takýmto krásnym hlasom. Lentulaj, Kristián. Igen, ezt néztük, ezt hallgattuk kint mi is, hogy kijött egy fiatal ember, egy alacsony, 14 éves kis ficsúr, és olyan hangjon ki, olyan férfias. Mondtam, hogy már csak egy kis whisky kellene, meg egy csomag marbolónak, és egy tök jó rockénekes lenne belőle. Áno, to whisky do toho bláznivého sveta, o ktorom spieval Mad World. Tak vyjadrite sa, aký je váš bláznivý svet. Kopá, neroncsd a fiatalságot. Próbálom a helyes útra terelni. Még csak 14 éves a Kristián, de nem csak Szerdahelyen lépett fel, hanem Kristián már nálunk is fellépett. Ugye a lelkünkben a zene 3-os, 4-es évadjában? Nem emlékszem. Ma, 2-esben? Most mondja Sanyika, már volt itt, igen. És akkor még ilyen kis lágy hangja van, volt. És hát igen, 14 éves fiúnak nagyon nehéz ez az átmenet, amikor a kisfiúból ugye férfivá válik az ember. Ott ugye tehát fizikai blokkádok is vannak a hang körül, amit a Kristiánnál most hallhattunk is. Annak ellenére a Kristiánnál már észleltünk egy olyan dolgot, itt a kollégámmal is, hogy a Kristián egy ilyen kis öreg lélek. Tehát van itt egy 14 éves kisfiú, aki ha létezik előző élet, akkor mi úgy éreztük, hogy hát ő már volt itt. Tehát egy tudatos, egy, és itt, az, itt ennél a számnál nálom be is bizonyosodott, hogy, hogy a Kristián lelkileg nagyon érett. És én köszönöm neked ezt az élményt, mert a hangilag ott voltak problémák, viszont az, ami belőled, a szívedből, lelkedből most tényleg kijött,
az engem megérintett. Köszönöm. Köszönöm szépen. Tak milý Kristián, ako asi polovicu som iba rozumel, čo hovorila Erika, lebo niektoré slova maďarské neviem a mi ušli, ale poviem aspoň jednu vec. Spieval síce 14-ročný chlapec alebo mladý muž, ale ja som počul spievať chlapa. Myslím, či už sú tam nejaké fyzické veci spojené s vekom alebo nie, ja som tu počul niečo presvedčivé, pekné, dobré, že aj muž vie byť citlivý, vynikajúce. Ďakujem. Ďakujem pekne. Áno, to už tu odznelo, že ty si vlastne vo veku 14 rokov, kedy dochádza k zmene dĺžky hlasiviek a k zmene v hrdlovej časti. A ja keď si teraz spomeniem, počula som ťa spievať v semifinále, kde som ti aj hovorila, že toto si ty, to bolo niečo také úžasné. Teraz si ma opäť prekvapil, ale príjemne. Že dokázal si, zvládol si veľmi ťažkú skladbu, aj napriek tomu, že sú tam tieto zmeny, ktoré sú prirodzené, napriek tomu si dokázal technicky urobiť všetko preto, aby tá pieseň zaznela, ako zaznela. Takže super. Ďakujem. Ja chcem iba pre všetkých povedať tak foneticky, čo my máme na mysli, tú fyzickú zmenu, že Kristián mutuje. Takže v tomto smere zaspievať skladbu tak, ako ju zaspieval, je výnimočné. Bravo. Ďakujem. Ďakujem pekne. Úsilie a talent. Kristián Lentulaj. Ďakujem. Ďakujem pekne, Kristián. Teraz si predstavíme v poradí štvrtú súťažiacu, ktorou bude šarmantná Alexandra Grof, 19-ročná študentka z Dunajského stredského gymnázia, pochádza z Veľkého Blahova, by sa chcela stať v budúcnosti tlmočničkou a prekladateľkou. 5 rokov sa vážnejšie zaoberá spevom. V roku 2017 získala špeciálnu cenu na súťaži Hlas roka v Dolnom Štáli. Vo voľnom čase často spieva. Má rada jazz, tanečné skladby, ale najmä pomalé lyrické piesne. A práve túto si vybrala aj do dnešnej súťaže, pretože o chvíľu vám zaspieva od speváčky Čerháty Zsuzsi Szórics o két karodba. Hát kezdhetném úgy is talán a bemutatását, Gróf Alexandra, hogy nem az lesz? Ja nem az, akkor a másik lesz, mert Muri Enikőt fogja énekelni, ugye? Jó, azt majd akkor elmondjuk, a Muri Enikőtől fogja a Botladozva című dalt énekelni. Mi ezt kaptuk meg elsőnek. Tehát Gróf Alexandra Nagyabonyból érkezik, 19 éves tanuló, tolmács és fordító szeretne lenni, tanulmányai után 5 éve foglalkozik komolyabban énekléssel. 2017-ben az év hangja versenyen alistán külön díjban részesült, nagyon szereti a lassabb, lírikusabb hangvitelű dalokat, és most is egy ilyet hozott, Muri Enikőtől Botladozva. Színpadon, hölgyeim és uraim, Gróf Alexandra! Fekete, fehér, botladozva.
senki másod rossz elhangolt zongorán. Ezen az elhangolt rossz zongorán játszottál másképpen is hajdanán, feketét másképpen váltotta a fehér, s a hajnalt nem féltük így, hogy ideér. Ezen a Lauberger gloss zongorán tudtál te úgy játszani, hogy azután a hajnal úgy jött, mint várt vendég mi közé, mert akkor szép volt még látni a idejét. Sétálj, sétálj az ujjaddal, fekete-fehér, botladozz el, billentyűtől billentyűig játsz nekem. Játsz el azt, hogy botladoztunk éppen eleget, mégis tudsz még nekem, játszani. Na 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 Dámy a páni, Alexandra Grof ako štvrtá súťažiaca si chce vypočuť hodnotenie porody. Most kicsit olyan dilemmás vagyok, mert nem is a dilemmás, elosztanám két félre ezt a dalt, illetve három. Az első fele kicsit nehézkésen jött. Tehát nehezen mentél bele, nehezedben élted át. Igen, a stressz, idegesség az nagyon sokat elvesz. Egy énekestől, egy művésztől, bárkitől, az egy negatívum érzés. Az első felében abszolút érezhető volt belőled, a hangodból, kicsit azért voltak ott eltérések. A második felétől viszont ugye már megnyomtad azt a hangot, már kijött belőle, tehát ott, tehát már jöttél felénk, ott azért már, igen, már beletaláltál. Ott már felraktam a fejemet, hogy no, most már akkor az Alexandra magára lelt. És a vége,
amikor visszafogtad magad megint. Tehát a lágyan éneklés nem azt jelenti, hogy suttog, oké, és próbálok énekelni, mert nagyon nehéz. Tehát a lágyan éneklést is gyakorolni kell, hogy jöjjön ki a hang, és érthető legyen a szöveg. Jó? Amúgy nagyon jó dalt választottál, nagyon szépen fölvezetted. Kár, hogy a félelem azért kicsit leblokkolt. Köszönöm. Ja by som tiež počiarkla výber piesne, skutočne aj samotný obsah a sprievod klavíra. Veľmi dobrá pieseň na to, že to bolo sprevádzané klavírom. Ďakujem pekne. V podstate táto skladba mala mať to, čo si jej dala. Len boli tam určité momenty, ktoré ty si sa ich zlakla, tých momentov, ale ty si nám dala znať toho, že ty sa bojíš. To vôbec nevadí, aj keď sa pomýliš, alebo niečo nie je dokonalé z tvojho smeru. Nikdy to nesmieš dať nám pocítiť, lebo my to príjmame tak, ako ty nám to podáš. Skladba krásna, a veľmi pekne si to zaspievala. Ďakujem pekne. Prosím. Milá Alexandra, ja som mal veľmi dobrý pocit z toho celého. Dámy už povedali všetko, čo by som asi aj ja tak cítil. Ešte by som dodal takú jednu vec. Král blues B.B. King raz povedal, že keď sa pomýliš pri tej skladbe a cítiš, že nie si presvedčivý, tak sa musíš aspoň dobre zatváriť a zaspievať nejaký blue note. Blue note znamená, že musí to vyzerať, že to tak má byť. Takže ďakujem. A ináč nádherne tá maďarčina vyšla, ako v maďarskej reči. Krásne to bolo naozaj. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen, Sandy. És akkor következzen egy somorjai versenyző, Kuruc Ricsi. 25-ročný Šamorinčan, s ktorým sa v tejto súťaži už stretli mnohí z nás, prišiel svoje šťastie skúšiť aj tento rok. Richard pracuje ako mesiar v Rakúsku. Od malička rád spieva. Spevu sa však nikdy profesionálne nevenoval. Absolvoval hru na husliach na základnej umeleckej škole v Šamoríne a má aj nejaké skúsenosti s hrou na basgitare. Má rád jednoducho dobrú, pohodovú hudbu. Vlastne on je taký dobré vibrácie a to, keď je hudba, ako by sám napísal, sexy. Počúva jazz funk, root, rock, reggae, blues, rhythm and blues a soul. Z hudobných vzorov je to napríklad Bob Marley, Donald Jones a Howlin' Wolf. A samozrejme rád počúva a interpretuje autentickú cigánsku hudbu a jazz. Richard by sa chcel stať profesionálnym hudobníkom. Chce hrať totiž s tými najlepšími a byť živým dôkazom toho, že všetko, čo si človek zaumieni, sa dá dosiahnuť. Do dnešného finále si s klavírom pripravil skladbu Pomalú. Má názov Vallomás a je od Bescard Trio. A 25 éves Somorjai Ricsivel már találkozhattunk ebben a versenyben az elmúlt években. Idén is eljött, hogy szerencsét próbáljon. Hentesként dolgozik Ausztriában, kiskorától énekel, bár professzionál szintre eddig nem sikerült emelnie. Az ének mellett játszik hegedűn és basszusgitáron is. Jazz funk, roots, rock reggae, blues and rhythm blues és soul stílusokat kedvel és hallgatja leginkább. De szereti az autentikus cigányzenét is. Szeretne a legek közé tartozni és bebizonyítani mindenkinek, ha nagyon akarjuk, megvalósíthatjuk álmainkat. A Bescard Trio Vallomás című dalát hallhatjuk tőle. Hölgyeim és uraim, a Somorjai, Kuruc Ricsi! Soha más, csak te ezt érzed, amióta megláttalak. Rögtön tudtam ezt, abban a percben meg is csókoltalak. Nem adnálak én, egy nagy világon senki hír, senkinek sem áll. Harcolnék, ha kell,
jelentesz nekem, hisz amíg nem voltál, addig én nem tudtam, hogy mi a szerelem. Csak hittem, hogy tudom, és éltem boldognak vélt életemet, de most már tudom, te jelented nekem az életem, hisz levegő nélkül vajon tud valaki élni, mert én nem tudnék, nélküled biztosan csak fél ember lennék. Köszönöm és örülök, hogy itt vagy te nekem, mert én nem tudnék nélküled élni már. Šamorinčan. Hölgyeim és uraim, ilyen énekesek futkároznak a városunkban. Tak ja sa teraz pýtam, spíval si zalúbenú pieseň. Je tu tá osoba, ktorej si to aj venoval, lebo si to veľmi precítene spíva? Nie je tu. Ale bude to nahraté, takže dúfam, že sa to dostane k tej správnej osobe. Takže Richard Kuruc a hodnotenie poroty si vypočujeme práve teraz. Hát hallgassuk a zsűrit, nehéz lesz szerintem megszólni nekik. Keď dovolíte, ja sa postavím. Ďakujem pekne. Bolo to, boli ste na pódiu dvaja, ale prišla celá hudba. Konečne ďakujem. Ďakujem. No. Richard, veľmi ťažko sa hľadajú slova, čo povedať a ako vyjadriť vlastne, že čo zanechá tvoj spev v poslucháčovi. Ja to skúsim tak trošku básnicky povedať. Erika minule povedala veľmi múdrú vec, ja to teraz poviem trochu tak metaforicky. Ležernosť, clivosť, citlivosť a toto všetko umocnené temperamentom vytvára takú silnú emóciu, ktorá sa každého dotkne. A preto počúvať teba je zážitok. Tak Rišo, tak čo dodať? Tak ako Mária povedala niekde v predchádzajúcich kolách, tak ja by som si tiež chcel s tebou zaspať. Raz, dva. A ako k tomu, mne sa strašne páči, ja nepoznám originál tej piesne, strašne krásne to znelo, vyslovenie tých hlások, myslím, veľmi krásne, konečne zase sa objavila pieseň v tvojej rodnej reči, ale krásny romský fil si do toho dal. Ďakujem.
Ja ďakujem. Mi az, hogy nincs itt az, akinek énekelted? Amúgy itt vagyok. Nem akartam ezt így a nyilvánosság előhozni, bocs. Meg kell, hogy dicsérjem a Ricsit. Ő volt az első, aki beintett a zongoristának, hogy lehet kezdeni. Akkor tudod ezt a számot elénekelni, és ezt már próbán is észrevettem, amikor becsukod a szemed. Akkor tudsz magadba szívódni, magadba borulni, és itt ugyanaz bebizonyosodott nálam, hogy amint kinyitottad a szemed, ott már ad figyeltet, ki van, ki nem. Nagyon nehéz ez a szám, és itt merem állítani, hogy hatotok közül csak te tudtad ezt elénekelni. Köszönöm. És ha végére muszáj ezt megkérdeznem, ami csak Erni tudta meg én. Ha mi volt ez a vége? Hát. Jó, köszönöm. Nagyon jó volt, köszönöm. Nagyon bőbeszédű a Ricsi, de ő ugyanez volt pár évvel ezelőtt is, emlékszek, alig tudtunk szavakat kihúzni belőle. Nem baj, az a fontos, hogy énekelj és add át az érzelmeket. Hölgyeim és uraim, egy nagy tapsot Ricsinek. Prvé kolo zakončí Viktória Štehláriková, 17-ročná študentka, ktorá pochádza z Horných Salíb, študuje na štátnom konzervatóriu v Bratislave, odbor herectvo. Hudbe a spevu sa venuje už od malička a je za to veľmi vďačná svojej rodine, že ju k tomu doviedla, pretože hudba pre ňu znamená veľmi veľa. V budúcnosti jej snom je stať sa divadelnou režisérkou. V jej podaní si dnes budete môcť vypočuť svetoznámy šláger I Will Survive od Glory Gaynor. Štehlárik Viktória felső Szeliből érkezett hozzánk. 17 éves, Pozsonyban az Állami Konzervatóriumban színészetet tanul. Már egészen kiskorában felfedezték a tehetségét szülei. A jövőben színházi rendezőként szeretne elhelyezkedni. Hölgyeim és uraim, fogadják nagy szeretettel Štehlárik Viktóriát! But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grew strong. I learned how to get along and saw your back from outer space. I just walked in and found you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock. I should have made you leave the key. If I would have known that just for a second, you'd be back to bother me. Go on now, go. Tried to hurt me with goodbye.
Ďakujem pekne. I Will Survive a herečka Viktória Štehláriková zaspievala, ukončila prvú časť dnešného programu. Hát Viki, nagyon oda tetted magadat így azért befejezésképpen, de hát halljuk a zsűrit, ők a szakma. Viktória. Budem teraz po slovensku, lebo pre teba to je asi lepšie teraz, nie? Či to je jedno? Musím ťa pochváliť pre dve veci. Išla si do veľkého rizika s touto pesničkou. Táto pesnička je prespievaná už asi možno všetkými spevákmi. A vždy je riziko priniesť takú pesničku, ktorá je už odspievaná nielen dlhé roky, ale v úvodzovkách každým. To bolo jedno riziko, ktoré si si zobrala. A druhé riziko, za čo ťa veľmi chválim, je to, že si si s klavírnym sprievodom vybrala rýchlu pesničku. Robí to veľmi, veľmi málo spevákov, pretože je to ďalšie riziko, veľké. V tvojom prípade táto pesnička, prvá polovička nesadla rytmicky vôbec. To si cítila aj ty, cítil to určite aj Erny. V druhej polovičke si sa nakopla, si trafila, bolo to už presné, už si sa aj vžila, už si vedela, že si v tom, už si bola s ním zladená. Je to veľmi ťažká pesnička s klavírnym sprievodom. Veľmi, veľmi ťažká. Musím pochváliť tú druhú časť. Ďakujem. Tak milá Viki, to isté, čo Erika povedala, že naozaj to s tým rytmicky, ja som skôr nechcel byť vtedy v koži Ernyho, ktorý sa pozeral, trošku sem tam spomalil, aby ste sa stretli, ale to neznamená, že zle spievaš, pozor. To nie je o tom. To nie je sranda toto zaspievať, fakt, tak, jak Erika hovorila. Takže aj tak klobúk dolu, aj za odvahu, a ináč predvedenie perfekt, akože dobre. Nie je nejaký problém. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ja sa len prikláňam k mojim predrečníkom, že áno, v tej druhej polovici to už bolo fajn. Už si išla veľmi dobre, aj presvedčivo, tam si sa už tak našla. A naozaj, ako som už aj hovorila v predchádzajúcich kolách, ty vieš vždy tak dobre predviesť tú pieseň. Je to taký tvoj, možno ten herecký talent sa tam prejavuje, že ty sa tak vieš tej piesne aj po tejto stránke zmocniť. Ďakujem. Vôbec nevadí, ak spievame otrepanú pesničku, lebo to, čo sa nám páči, je pre nás už otrepané dávno. Neskôr vadila jedna vec. Spievať neznamená, že ja... Áno, solista je solista. Ty tam máš klaviristu, ktorý ťa doprevádza a počúva ťa, ale ty musíš počúvať tiež toho klaviristu pre tvoje dobro. To je iba rada do budúcnosti. Ty máš skvelý hlas, veľký, proste ty to predáš, ale ty sama seba musíš počúvať a toho klaviristu tiež. Bolo by to o moc jednoduchšie pre teba. Ďakujem. Ešte jedna vec, len taká tiež rada. Sú pesničky, kde je prioritný spevák a klavirista doprevádza. Pri takejto pesničke je rytmus dôležitý. Tu nemôžeš viesť. Tu nebudeš vedieť. Tu sa musíte naozaj stretnúť a ladiť. Tu ste dvaja. Len toľko. Ďakujem. Köszönjük. Štehlárik Viktória, egy nagy tapsot kérnénk neki. Viktória Štehláriková, herečka. No a ona práve zakončila dnešný prvý blok dnešného krásneho veľkolepého finále. A teraz, priatelia, by som vás rada oboznámila so sponzormi a partnermi dnešnej akcie, ktorými sú... Šomoria Városa. GF Production Music Studio. Šup Šup Music Club. Mestské kultúrne stredisko. Dinella. Zanetti. Granarolo, Mutti és Hollósi Adrián. Köszönjük szépen a támogatást és a szponzoringot és a partnerséget. Ďakujeme pekne, pretože bez vás by táto akcia samozrejme nemohla byť a samozrejme veľký potlesk ešte raz pre Šani Origa, ktorý si túto akciu zobral pod patronát a organizuje ju s láskou a s chuťou už 6. rok. Dámy a páni, dáme si krátku 15-minútovú prestávku, do ktorej vás opäť k sedeniu
pozve veľmi dobrá kapela, ktorá bude v druhom kole sprevádzať aj našich dnešných finalistov, ktorí nám aj budú hrať, takže nenechajte si ujsť ani vystúpenie kapely Matia Boys. Tehát egy 15 perces kis rövid szünet következik, majd rögtön a Matia Boys lesz itt fent a színpadon, akik aztán kísérik majd az énekeseket is. Tehát mindenki, neki jó szórakozást kívánunk a második félidőben is, de előtte még egy 15 perces szünet következik.